Voľby zo zahraničia. Manipulácia alebo legitímne hlasovanie. A kto má v tejto debate pravdu? V parlamente sa stretli Tibor Gašpar a Michal Šimečka, kde diskutovali o hlasovaní zo zahraničia. Debata bola dynamická a otvorila viacero otázok o fungovaní volieb. Jednou z hlavných tém bolo, ako funguje systém hlasovania zo zahraničia a či je nastavený tak, aby bol dostatočne transparentný a kontrolovateľný. V debate zazneli aj obavy, že by systém mohol byť zneužiteľný, najmä v prípade, ak by neexistovala dostatočná kontrola nad procesom. Na druhej strane však zaznieva argument, že hlasovanie zo zahraničia je bežná súčasť volieb a umožňuje občanom mimo krajiny zúčastniť sa demokratického procesu. V diskusii sa objavila aj téma dezinformácií. Tie môžu ovplyvniť to, ako ľudia vnímajú celý volebný proces. A práve dôvera v informácie zohráva kľúčovú úlohu. Celá debata tak smeruje k jednej otázke. Ako zabezpečiť férové voľby a zároveň neobmedziť právo voliť? Nie ide len o systém. Ide aj o dôveru a o to, ako sú informácie interpretované. Čo si o tom myslíte vy? Mali by sa pravidlá sprísniť, alebo sú nastavené správne? Napíš svoj názor do komentára.